ruku za chrbát stále. Dobre. Druhý. Trošku menej agresívny. Chodím k psychiatrovi s tým, že... Dobre. Boj. Máme! Ideš! Á, pekne. 1-1. Tak dobre. Dobre, tak to už máš ťažké teraz. Dobre? Boj. Poď, lovci. Poď, lovci! Poď! Ashigaru! Ashigaru! Lovci! No idete o posledný. Toto je 2-2. No 2. No čo je? Dobrý boj. Ashigaru! Hej! Zasa! Prvý! Rolovca, čo to je? Zastrelím ich obidvoch a bude. Máte slovo, idete ešte raz. Toto sa nedalo. Presne tak. Navrhujem, aby si vymienili zbrane. Á, zmena fixie. Výmena zbraní, aby sme sa to vyznali. Ľavou, chlapci, ľavou. Lebo už stačia vyzerať Tiež paintball. není zlý nápad z publika. Ľavou rukou bojujete, pravú ruku za chrbtom. Zaviažeme im oči. Máte lavačky. A ak môžem, pani slečna, ak môžem, ja by som navrhoval, že ja by tam bol také jednoduché, platí zásah len do trpu, tie ruky vynecháme. Áno. Takže platí zásah len do trupu. Alebo len okolo puchu, nie? Len do trupu, len celé, hrudník, brucho. Tie ruky vynecháme, to je také slabé. My sme sú to tvrdí chlapi, zvyknutí na to. Vydržia. Chceme vidieť čreva. A srdce za 100 bodov. Také kabance si urobíme pri holení. Tak. Vynikajúci, tak pripravený? Boj! Vráťte, dostali ste vodu. Ešte ruka. Pokračujeme, čo je? Ovec, poďme ho! Poď. Ashigaru! Ashigaru!